No piercingy, ktoré ja veľmi nemusím, ale toto sa mi páči, nádherný. S tými myhalnicami očami, krásny, krásny. Ja by som nechcela, ale ja neviem, dám si ho normálne na 3, lebo až tak strašne sa mi to tam páči. Aj toto pasuje to s týmito ústami a nosom, krása. No vidíš, 2 normálne si musím dať. Toto sa mi nie každému to ide. Dám si na takú 8. Na pupku. Nie je to špatné, záleží, že aký je ten kamienok tam. Tam to môže byť 4 normálne. Na zub, no. Bože, teraz naozaj všetko hodí, tak čo sa aj môže byť, že pozitívne všetko na jazyku. Nie je to už veľmi v móde, poviem úprimne. Ako ja by som si nedala. Tam som ešte ani nevidela, ale dobre to vyzerá, keď mám také nohavice. Ale niečo musí ísť aj na 9, že? No, tak toto môže ísť na 10 a teraz